Ahojte, Xoana. Tento rok oslavujete 25 rokov. A ja by som len v krátkosti vám chcela zaželať veľa šťastia. Minimálne ďalších 25 rokov pôsobenia. A poďakovať Ivet a Maťke, že založili Xoanu. Ja som tam zažila neskutočne krásne roky. Nadobudla som priateľstva na celý život. Takže to je to, čo máme mať, keď prídeme z toho tréningu alebo z toho krúžku domov. Tá radosť a to šťastie a to naplnenie v nás, takže to prajem, aby sa vám darilo u každého jedného, kto vstúpi do Xoany. Ahojte. Tuto by som spravil tú výmenu. Tu skončíš tiež 5-2. 5-1. 5-1. A čo ty, Katie? Ja... Si na mojej strane s Danny a Richardom? Áno. Fajn. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Tam v kľude máš ešte viacej času. Tam sa nemáš kde ponáhľať. Tam úplne. Však zgradujeme. Najdem svoj ostrov pokladu, na nem ja s tebou zústanu. Co môže byť víc, než mi dne korá. Sedem, osem, raz, dva, tri a štyri, kik, pam, pam, ťaham, super! Láska, nech už nás neží, do hôr aj do veží, už nikam nebeží, mne na tom záleží.
Linda. Barborka. Áno, teraz to bolo výborné, super. No a ty padám Alex a Adi. No super, vidíš. Tak vyhrala si 5 z 5, takže zaslúžiš si naše ksenické ocenenie virtuálny pohár. Čau Ksena. Až do Trenska som sa dozvedela, že oslavujete tento 25. výročie. Wow. Chcem vám preto zablahoželať všetko najlepšie a veľa, veľa úspechov do ďalších rokov. Ďakujem Maťke a Ivetke, že som sa dostala do tohto krásneho mesta, do tohto krásneho kraju a aj ďaká vám. Všetko najlepšie ešte raz. Pa, pa.